Ahoj, dnes ťa vezmem so mnou do môjho štúdia, kde tvorím. Uvidíš rôzne malby, kresby, ale taktiež, kto so mnou tvorí a ako sa celé štúdio premení. Moje meno je Paty a dnes so mnou strávíš deň v mojom ateliéri. Pohodlne sa usaď a uvidíš, ako prebieha taký klasický deň, keď sa trošku renovuje. Samozrejme, musím si trochu upratať, odtiahnuť stôl a pustiť sa v prvom rade do rekonštrukcie mojej nástenky. Samozrejme, nesmieme zabúdať na to, že vonka sú horúčavy a pitný režim proste dodržovať treba. Pre tých z vás, ktorí ešte nemajú odber na mojom kanáli, tak pokiaľ sa ti tieto videá páčia, budem rada, keď ho tam zanecháš. Teba to nič nestojí a mňa to poteší. Zároveň každým lajkom podporíš moju tvorbu. Ako je moc dobre znať, doska ma potrápila, pretože som ju potrebovala dať do úplne inej polohy a po veľmi, veľmi dlhom čase som vytiahla jednoducho tlčik na mäso, ktorý poslúžil ako kladivo a podarilo sa. Tu už mám hotovo a teda nástenku dávam na stenu v polohe, akej chcem. Než som sa však vrhla na to, aké kresby tam umiestním, rozhodla som sa, že by bolo fajn obrazy trochu preorganizovať. Bohužiaľ som zistila, že háčik na obraz, ktorý som práve dala dole, som umiestnila tak vysoko, že jednoducho iný obraz tam nesedí, takže aktuálne zostanú tak, ako sú. Samozrejme, ako umelec tieto malby sú na predaj. Ak by si mal záujem, môžeš mi kľudne napísať do e-mailu, ktorý práve teraz vidíš na obrazovke, alebo skrz Instagram, ktorý nájdeš v popise videa. Myslela som si naivne, že tam umiestním mi plátno na doske, ale ako si mi to tam úplne nesedelo a boli s tým nejaké tie problémiky, odpadávali mi háčiky. Možno by to šlo, keby som zvolila niečo iné, ale na takéto zabávanie nemám čas a preto som sa rozhodla, že tam umiestním niektoré kresby, ktoré tam boli a portréty, ale taktiež som sa rozhodla, že vytiahnem ostatné kresby z mojich umeleckých dosiek a zvolím niečo, čo by sa mi tam možno viac hodilo na obmenu. Ako vidíte, výber nebol vôbec jednoduchý, neustále som niečo prekladala, pozerala, či by to vyzeralo dobre, ale nakoniec sa mi podarilo vybrať štúdiu listu, ktorú som robila a nejaké tie moje levíčatá a kvietky, ktoré tak rada malujem. Asi je úplne jasné od pohľadu, že u mňa proste všetko musí mať svoje miesto a preto je aj toto naprosto dokonalé usporiadané. Obraz teda ešte narovnám, aby bolo všetko tip-top. A tu je výsledok, môžete vidieť, ako sa moja nástenka zmenila a bude mi robiť radosť a taktiež vám na videách. Využijem naprosto efektívne jej svoju drevenú policu, ktorá je z paliet a pomohla mi ju zostrojiť moja sestra a vrhnem sa na upratovanie svojich skicárov. Na menšie malby používam práve tento pad, potom tu máme skicáre, ktoré používam na portrétovanie v dvoch rôznych formátoch, používa ich i veľa zahraničných umelcov a sú naprosto skvelé. Na väčšie formáty používam práve tento
Tu máme taký všeobecný technický, potom máme akrylový pád, je to papier, ale v podstate ho využívam na čokoľvek, Nikuškina malba a tu vidíte predkreslené a vyskicované návrhy na ďalšie malinké obrázky, ktoré spolu budeme možno malovať na streamoch a zároveň i predloha na obraz, na ktorý sa chystám. Všetko teda pekne poukladám a zorganizujem, pretože tam mám takú mini poličku, ale ako si sa mi tam neúplne všetko vôjde a tak netuším, čo spravím s týmito skicármi a kam ich dám. Zároveň môžete vidieť, že už mám pripravené skice na akvarelovú malbu, kedy sa k ním dostanem, ani pán Boh netuší, ale dúfam, že čoskoro. Dôležitý je pitný režim, tak sa napijeme a ešte sa vrhneme na šuplík, aby sme mali kam schovať skice. Rada by som vám teda ukázala, že nie sú to len maliarské techniky, s ktorými pracujem, ale taktiež veľmi rada pracujem so suchým pastelom, mám túto sadu už niekoľko rokov, rada ju používam. Taktiež mám brožúru z výtvarného spektra, ktorého som sa tento rok zúčastnila a bol tam práve vystavovaný obraz s koňom a motorkárkou a taktiež používam aj suchý pastel v dreve. Malbu Nikuškinu odložím, spravím poriadok na stole a my sa presunieme na druhú časť. Tak a tu nás zisťujete, čo vlastne pre vás pripravujem a čo bude taký môj dlhší projekt, pretože nebude to namalované hneď. Dôležité pri veľkoformátoch, ak chcete, aby boli naprosto detailné, je vytvoriť tzv. Kresliacu mriežku. Ja som si teda podľa predlohy vypočítala presné rozloženie štvorcov a teraz to musím preniesť práve na plátno podľa jeho rozmeru. A tak sa začína geometrické okienko vo svete umelcov, všetky pomocné štvorce, detailné štvorce, zápisy, výpočty a až bude mriežka hotová, môžeme začať skicovať. Mriežku mám hotovú, pripnem plátno tam, kam patrí, aby sa dobre skicovalo a postupne predlohu prenášam na plátno. Ak sa ti deň v mojom ateliéri páčil a rád by si vedel, ako tento obraz dopadne, určite ma nezabudni sledovať, daj like a odber.